Slovenský rozhlas v koprodukcii s Rádiom Twist uvádza štvrtú časť šesťdielnej dramatizácie ságy J.R.R. Tolkiena Pán prsteňov. Text Viliam Klimáček. Dramaturgia Ľuboš Machaj, Katarína Revalová a Ján Uličiansky. Hudba Peter Mankovecký. Hudobná réžia Roman Žiaran. Hudbu nahral Symfonický orchester Slovenského rozhlasu. Majster zvuku Peter Daniška. Skript Samuel Rihák. Asistentka réžie Mária Paderová. Réžia Jaro Rihák. Titulnú pieseň naspievala Soňa Norisová. Osoby a obsadenie: Aragorn Boris Farkáš, Hobiti Pipin Rod Robert, Smiešok Miro Noga, Legolas Richard Stanke, Gimli Ady Hajdu, Sauronov pobočník Juraj Slezáček, Gandalf Martin Huba, Joret Vilma Jamnická, Faramir Jozef Vajda, Eowyn Diana Mórová, Eomer Ivan Romančík a ako hobit Bilbo Marian Labuda. Toto je história vojny o prsteň, ktorú som do veľkej knihy zapísal ja, Bilbo Hobbit. Zemi zvanej Mordor, kde šerom so šerom sa snúbiť. Jeden prsteň všetkým vládne, jeden všetkých zhubí. Jeden všetkých privedie, do temnoty zviaže, v zemi zvanej Mordor, kde šero so šerom sa snúbi, kde šero so šerom sa snúbi. Na konci 3. veku sa spojili všetky národy Stredozeme, aby potlačili temné zlo, ktoré začalo pohlcovať ich životy. V ústretí nebezpečenstvám kráčali pôvabní elfovia, mocní čarodejníci, zástupy nedostižných jazdcov spolu s obrancami mocných veží. Takto naposledy spoločne povstali proti temnej moci prastaré národy veľkých ľudí a iných bytostí a s nimi aj my, malí hobiti. Nik nečakal, že osud vyvolí za toho, ktorý ponesie prsteň, hobita menom Frodo. Jeden prsteň vládne, jeden všetkým káže, jeden všetkých privedie, do temnoty zviaže, v zemi zvanej Mordor, kde šero so šerom sa snúbi, kde šero so šerom sa snúbi. Toto je 4. rozprávanie z 3. časti Veľkej knihy Pred bránami Mordoru. V predchádzajúcej časti som vám rozprával, ako Frodo a Sam unikajú v Mordore pred Skirtami. Skáč! Krok za krokom sa približujú k ohnivej hore, pripravení splniť poslanie, zničiť vládnuci prsteň v puklinách osudu. podajte mi oheň! Medzitým v Minas Tirith, uprostred strašného obliehania, správca Gondoru Denethor dobrovoľne zomiera na ohnivej hranici a v boji s Nazgûlom padne rohanský král Theoden. Statočná Eowyn so smieškom sa v zápase s pánom Nazgûlov ťažko zranili. V hodinách beznádeje nečakane pripláva na korzálskych lodiach Aragorn a zvráti bitku v prospech Gondoru.
Tak sa opäť stretávame, Éomer, aj keď v to už nikto nedúfal. Všetci však vedia, že Sauron načiahol proti západu len jediný prst a že jeho železná rukavica sa chystá čoskoro zahrdúsiť všetko krásne a živé v celej Stredozemi. Nesúhodí opätky. To je telo kráľa Theodena. Padol boj za naše mesto. Oj tu dievča, juanská bojovníčka. Volá sa Éowyn. Pozrite, tam kráča polovičník. Všetci sa stapočne bili na pelenorských poliach. Smiešok, priateľ môj, ty žiješ? Pipin, ani neviem ako. Podarilo sa mi prísť po vlastných nohách. Ty si zranený. Kde je kráľ? A Éowyn? Odnesli ich do citadely. Gandalf ma poslal hľadať ťa. Prestávam vidieť, ako by bol svet zo sivej hmly a pravú ruku mám nevládnu. Po bodnutí pána Nazgûlov mi zhorel meč. Poď, vezmem ťa pod pazuchy. Mali ťa priniesť na nosidlách ako ťažko raneného, ale v meste sa deje toľko strašných vecí, že jedného hobita ľahko prehliadnú. Niekedy to nie je na zahodenie. Nazgûl ma tiež prehliadol, ale nevládzem o tom hovoriť. Zranil ťa zlou zbraňou. Ideš ma pochovať? To sú nápady. Kráčame do domu uzdravovania. Tam ťa dajú do poriadku. Maršal Éomer. Vlastne, prepáčte, teraz už rohanský kráľ Éomer. Kde je telo mojej sestry? Prečo neleží so všetkými podstami vedľa kráľa Theodena? Éowyn predsa žije, pane. Éowyn žije. Zaniesli ju do domu uzdravovania. To si nevedel, pane? Ďakujem ti za dobrú správu, priateľ Hobbit. Teraz sa mi bude ľahšie odchádzať. Musíme ešte zúčtovať s poslednými nepriateľmi. Gandalf, pomôžte mi. Konečne si našiel smieška, Pipin. Zdá sa, že v poslednej chvíli... Je to s ním zlé. Už ani nerozpráva, iba spí. Pravú ruku má studenú ako ľad. S ocťou ho mali priniesť do mesta. Porazil pána Nazgûlov. Bojovať s takým nepriateľom. Nechápem, kde sa v ňom tá odvaha berie. Som na ňoho hrdý. Keby mi vtedy v Roklinke Elrond neustúpil, nešiel by s nami ani jeden z vás. Priniesol by tento deň pre Stredozem oveľa viac zlého. Bude žiť? Tu sa mu dostane najlepšej pomoci. Aj keď poznanie v našich dobách veľmi upadlo, gondorské liečiteľstvo je stále vychýrené. Prišla nejaká starena, Gandalf. Joret, poď ďalej. To je gondorská liečiteľka, najmúdrejšia zo všetkých. Priveľmi ma chválite, pán môj. Všeličo viem vyliečiť, len starobu nie. Dokážeš uzdraviť tohto hobita. Tu je moje umenie v koncoch. Veľa ľudí ochorelo v meste na čierny tieň. Čo je to čierny tieň, Joret? Rozsievajú ho Nazgûlovia. Uhranoty sa prepadajú do hlbokého sna, do mlčania a mŕtvolného chladu. Nie je tým už pomoci a pomaly umierajú. A Smiešok tiež takto ochorel? Bojím sa, že aj na malého bojovníka padol čierny tieň. Aj na tú zlatovlasú dievčinu. Éowyn? Áno, a Faramíra zachvátila ničivá horúčka, čo spaluje jeho mladé telo. Neviem, čo s ním bude. Kiež by bol v Gondore aspoň jeden kráľ, ako kedysi. Stará múdrosť hovorí, ruky kráľa sú rukami uzdravujúceho.
Podľa toho sa poznal vždy právoplatný vládca. Tvoje slová si budú ľudia dlho pamätať, Joret. Možno sa do Gondoru naozaj vrátil kráľ. Nepočula si tie čudné zvesti? Vraj priplávala loď s jeho zástavou. Porazil nepriateľa, ale tu sa ešte neukázal. Teraz mi dovolte odísť, pane. Chorí ma čakajú. Dobre, choď, Joret, a uzdravuj ranených. Pipin, myslím, že nastal Aragornov čas. Musím ho vyhľadať. Pozri sa na obzor, Gandalf. Krvavé slnko zapadá. To je znamenie konca mnohých vecí. Toto mesto a celý Gondor pridlho pobývali v moci správcov. Ty si Isildurov dedič, Aragorn. Ty si právoplatný nástupca gondorských kráľov. Mám obavy, že ak vojdem do Minas Tirith bez pozvania, vzniknú o tom pochybnosti. Nepožiadam o korunu, dokiaľ nebude jasné, či víťazíme my alebo Mordor. Na lodi si však rozvinul kráľovskú zástavu. Dovolí, že by ju niekto znevážil? Môj čas ešte nenastal. Nebudem sa sváriť s nikým. Iba s nepriateľom. Dobre, ako myslíš? Tvoj nárok na trón naozaj chvíľu počká. Ale sú tu ranení, ktorí ťa potrebujú ihneď. Zlá strela zasiahla Faramira, Denetorovho syna. Leží v bezvedomí a zachránia ho iba tvoje ruky, Aragorn, pretože ruky kráľa sú rukami uzdravujúceho. Iba tak sa pozná právoplatný kráľ. Dobre, vstúpim do Bieleho mesta a navštívim dom uzdravovania. Ale potajomky. Pôjdem bez symbolov kráľovskej moci. Zakrytý len lórienským plášťom. Chorí ležia v tomto nádhernom dome. V Gondore venujú veľkú pozornosť tým, ktorí si to zaslúžia. Nájdeš dnu aj starých známych. Chodec! Prišli ste v poslednej chvíli. Pipin! Pipin! Naozaj ťa rád vidím. Všetci sa obávali, že idú korzári. Iba ja som uhádol, že v tých čiernych lodiach sa plaví Aragorn. Dosť bolo hobbických rečí. Poďme rýchlo k chorým. Tak tu ležíte, priatelia moji. Je to naozaj zlé. Rany sú vážne. Máte zásoby liečivých bylín? Joret! Nebude dosť pre všetkých. Máte Atelas? Nepoznám takú bylinu, pane. Hovorí sa jej aj kráľov lístok. Prečo ste to nepovedali hneď? Často som si v lese hovorila, prečo sa táto nenápadná bylinka volá kráľov lístok. Keby si ty bola kráľom, Joret, nazvala by si po sebe fajnovejšie bylinky. Ale krásne vonia, keď sa pomrví medzi prstami. Nemám pravdu? Máš. A teraz bež aspoň tak rýchlo, ako beží tvoj jazyk. A zožeň mi kráľov lístok, aj keby tu bolo len jediné steblo. Faramir sa už prepadá do tieňa, Aragorn. Je takmer strávený vlastným ohňom, rany sa mu však hoja. Keby ho zasiahla Nazgûlova strela, bol by zomrel ešte tej noci. Musí mať iné zranenie. Možno otrávený šíp. Priložím ruku na jeho čelo. Dotykom dlaň mu odoberiem trochu ohňa.
Vráť sa, Faramír. Faramír, vráť sa k nám. Pán môj, mali sme šťastie. Našla som zo pár byliniek, ktoré potrebujete. Rozmrvím kráľov lístok do vriacej vody. Aká úžasná svieža vôňa. Tak voňali ruže, keď som bola mladá. Netáraj, Oreb, strácame čas. Naber vodu do misky a daj liečivé pary dýchať chorému. Neverila som, že tá bylinka má takú úžasnú moc. Faramír, prebuď sa. Faramír. Volal si ma, pane. Čo prikazuje kráľ? Kráľ, počuli ste to? Nechoď ďalej cestou tieňa. Zobuď sa. Buď pripravený, keď sa vrátim. Budem, pane. Kto by zaháľal, keď sa vracia kráľ? Teraz je na rade Éowyn. Krásna Éowyn. Si nielen zranená, ale v hĺbke tvojho srdca sa ukrýva chladná bolesť. Prišiel maršal Éomer. Prepáčte, stále sa mýlim. Kráľ Éomer. Bude žiť moja sestra Gandalf. Aragorn, priateľ môj, dá sa ešte niečo robiť? Tvoja sestra Éowyn vyzerá ako biela ľalia a predsa je z tvrdšej ocele. Ako by ju ukovali elfovia. Aká choroba premenila jej telo na kus ľadu? Myslím si, že jej choroba sa začala dávno pred zranením. Aj láska k tebe, Aragorn, jej uzamkínala myseľ. Málo čo spôsobí toľko horkosti, ako vidieť lásku krásnej ženy, ktorá nemôže byť opetovaná. Elfský talizman, ktorý nosím na hrudi, mi darovala moja Arwen. Odkedy som opustil v Roklinke ju a jej príbuzných, vznešených elfov, aj v najťažších okamihoch som sa mysľou upínal jedine k nej. Vážim si Éowyn ako hrdú bojovničku, ale môj život, ak prekonám všetky protivenstvá osudu, jedného dňa určite spojím so životom Arwen. Toto pochopila aj tvoja sestra. Ona v tebe, Éomer, miluje skutočného človeka, svojho brata. Ale vo mne len túžbu po veľkých činoch, ktoré sama nemohla vykonať. Starala sa o Théodena ako o vlastného otca. Zaslúži si život. Možno mám moc ju prebudiť, ale či precitne k nádeji alebo k zúfalstvu, to neviem. Uvaril som tú vodu, pane. Vďaka, Pipin. Teraz do nej rozmrvím 2 lístky Atelasu. Teda, nič mi nie je, ale stačí sa toho iba nadýchnúť. Hneď mi je lepšie. Ochlaď trocha vody, Pipin. Var ochlaď. Pipin. Vykonám. Vodou opláchnem jej biele čelo. Éowyn, dcéra Éomundová, zobuď sa. Tvoj nepriateľ zahynul. Rohanská pani, temnota je zmytá z tvojej tváre. Kto to hovorí? Oslov ju sám, Éomer. Teraz musím zachrániť hobita. Idem tiež, Aragorn. Dal som variť novú vodu. Z Pipina sa stáva felčiar. Je to príjemnejšie, než sekať do skirtov, Gandalf.
tvoj brat. Eomer. Hovorili, že si padol. Nie. To boli len hlasy v mojom sne. Nemyslí na to. A čo je s kráľom? Prikázal mi, aby som sa s tebou rozlúčil za neho. Ja spomínam si. Theoden je mŕtvy. Bola si mu drahšia než dcéra. A čo ten polovičník? Bil sa statočne vedľa mňa. Musíš ho pasovať za rohanského rytiera. Leží vo vedľajšej komnate, sestra moja. Už viac nehovor. Musíš ho oddychovať pre svoje zdravie. Pre zdravie možno, ale nie pre nádej. Ako to vyzerá s našim hobbitom? Chudák Smiešok. Ako by celý osivel. Bol zasiahnutý tak ako pani Éowyn, ale má veselého ducha. Dostane sa z toho. Sláva Aragornovi. Vyzdravie. Ale navždy mu ostane spomienka na prežitý zármutok. Nezatemní mu srdce, ale naučí ho múdrosti. Rozmrvím posledný lístok Atelasu, priatelia. Som strašne hladný. Vítaj nazad, Smiešok. Koľko je hodín? Už je po večeri, ale čo si pod zub ti zoženiem? Všetko, čo si zažiadaš, si gondorským hrdinom. Povečeral by som a potom si dám fajku. Fajku nie. Myslím, že viac už fajčiť nebudem. Prečo, Smiešok? Kráľ je mŕtvy. Všetko sa mi naraz vybavilo. Vravel, že už si nikdy nepohovoríme o bylinkách. Nemohol by som si zapáliť, aby som nepomyslel na neho. Theoden mal ušľachtilé srdce. Všetci na neho budeme spomínať v dobrom. A dobre. Ak mi zoženiete čosi do fajky, pustím sa do spomínania. A teraz, priatelia, vrátim sa pred brány mesta. Nepoznaný, tak ako som prišiel. Ale už onedlho nastane čas kráľa, Aragorn. Áno, čas kráľovho príchodu sa blíži. Lenže Joret je rýchlejšia. Zvesť o príchode zázračného liečiteľa sa okamžite roznesie. Pri dome uzdravovania sa zhromaždí veľa obyvateľov Bieleho mesta a všetci žiadajú Aragorna o pomoc. Kým vládze chodí od chorého k chorému a lieči zranených dotykom kráľovskej ruky. Nakoniec nad ránom úplne vyčerpaný odíde tak, že to nik nespozoruje. A ráno sa ľudia pýtajú, či to naozaj bol kráľ a či to nebol iba krásny sen. A svitanie prinesie ešte jedno prekvapenie. Mestom si vykračuje územčistý trpaslík a štíhly pôvabný elf. Pozrite sa, cudzinci. Malý a veľký. No, malý si nesie na pleciach sekeru a veľký drží lup. Nezdá sa ti, Legolas? Že si nás tu veľmi obzerajú. Nebýva zvykom v západnej ríši Gimli, aby sa elf a trpaslík prechádzali vedľa seba. Potom toho v západnej ríši veľa nevedia. Nezabúdaj, že naše rody bývali odvekými nepriateľmi. To sme predsa my dvaja už dávno vyriešili, nie? My, hej, Gimli. Ale ešte sa musia pomeriť aj všetci naši príbuzní. A ľudia sa budú čudovať ešte viac.
Ľuďom sa tvoj spev páči, Legolas. Možno sa po dlhej dobe opäť usmievajú. A to je dobré. Určite dosiaľ nepočuli elfskú pieseň. A ja mám radosť. Aragorn včera uzdravil Smieška a je tu aj Pipín. Je príjemné vedieť, že priatelia žijú. Máš pravdu, Gimli. Ani som nedúfal, že sa tak skoro stretneme. Ak dobre rátam, prešli sme 3. bránou. Čakajú nás ešte 4. Je to mohutná citadela. Zaujímavé mesto toto, Minas Tirith. Ale videl som už aj krajšie. Ľudia vedia slušne narábať s kameňom, ale ulice sú také úzke, tmavé. Potrebujú viacej záhrad. Keď sa Aragorn ujme vlády, lesní elfovia mu prinesú spevavé vtáky a stromy, ktoré nezomierajú. Veritelia mesta sú úctyhodní a vznešení muži. Keď má Gondor v časoch úpadku ešte takýchto šľachticov. Aká musela byť jeho sláva, keď prekvital. Tak je to s celým ľudským rodom, Legolas. Zase je dobre, ale keď na neho z jary udrie mráz, semeno nevyklíči. Ľudia často nesplnia, čo si predsavzajú. Ale ľudské činy budú trvať dlhšie ako čas elfov a trpaslíkov. Prečo z nich nakoniec nebude to, čo by mohlo byť? Ľudia majú naviac, nie? Čo spôsobuje, že ich sľuby sa nikdy celkom nenaplnia? Na to ani my, elfovia, nepoznáme odpoveď. Hej! Legolas! Pozrime, kto sa to prechádza na hradbách. Pipín, Smiešok! Vítajte! Priatelia! Poďte k nám hore! Odtiaľto z veže je nádherný výhľad! Výhľad je možno nádherný, ale schodov 1000. Vítajte, hobiti. Zázrak, že žijete, Legolas, Gimli. My? Že vy žijete, nie? Takto to poviem. Zázrak je, že žijeme všetci a že sa mesto ubránilo. Kam sa dívaš, Legolas? Čo to prilieta z diaľky nad obzorom? Nemám oči ako elfovia. Nejakí obyčajní vtáci. Čo tam po nich? Pre elfa to nie sú hociakí vtáci. Čajky. Nemal som ich vidieť. Čo sa ti na nich nepáči, Legolas? Pripomínajú mi more. Nikdy som ho nevidel, ale v srdciach môjho rodu trvá nekonečná túžba plaviť sa po ňom. Je nebezpečné prebudiť ju. Teraz už nenájdem pokoj pod žiadnym stromom, ani pod Brestom, ani pod Malornom. Neviete si predstaviť, priatelia, ako moje srdce zatúžilo odísť. Nehovor tak, Legolas. Keď ľúbezný ľud odpláva s prístavom, stredozem ostane šedivá. Nesmiete odísť. Stále tu budú ľudia, veľkí či malí, ktorí budú potrebovať elfov. Aspoň dúfam. Hoci to najhoršie v tejto vojne ešte len príde. Priatelia, nepoddávajme sa smútku. Slnko svieti, sme opäť spolu. Nie je to výborné. Ani nevieme, kadiaľ ste putovali, keď sa naše cesty rozišli. Nechápem, ako ste sa dostali na korzárske lode. Prišli ste z celkom inej strany, ako sme vás čakali. Akými cestami ste mohli ísť? Išli sme cestami mŕtvych. Tie sa predsa začínajú v chmúrnom žľabe. Král Theoden vás od nich odhováral. Ani Aragorn o tom nechce hovoriť. Povieš nám viac, Gimli? Najlepšie z nás to rozpovie Legolas. Elf sa nebojí mŕtvych. Sú to len ľudské tiene. Ale živým sa zdajú strašné, verte mi. Ja, Gimli, syn Glóinov, som prvýkrát v podzemí stratil odvahu. Preháňaš, Gimli. Nikdy dosiaľ som sa v jaskyne nebál. Uľavilo sa mi, až keď sme vyšli pri kameni Erech. A s nami armáda mŕtvych. Armáda mŕtvych?
Ešte, že som nešiel s vami. 4 dni a 4 noci sme cválali k ústiu Anduiny. Nevedeli sme, či prídeme včas, ale naša nádej rástla. To strašné vojsko bolo silnejšie, ako vyzeralo. A Aragorna poslúchal na slovo. V nedalekom prístave kotvila hlavná flotila korzárov. Bolo ich 100-krát viac ako nás. Keď videli, že proti ním chce zaútočiť iba hrstka bojovníkov, začali sa smiať. Ale vtedy sa Aragorn vstýčil na žrebcovi a zavolal. Poďte, mŕtvi. Volám vás pri čiernom kameni. A za jeho chrbtom sa objavilo to strašné vojsko. Nemali ani skutočné meče. Ich plášte boli utkané zo studenej jemly, ale šírili strach, ktorý zabíjal. Tiene sa vrhli na korzárov a bolo počuť len tiché výkriky, ako ozvenu zabudnutej vojny z temných čias. Nikto sa mŕtvým nevzobrel. Vošli na každú palubu, prešli po vode na iné lode a korzári zošaleli hrôzou. Odhadzovali zbrane a poskákali do mora. Nemusel som sa ani raz rozhodať sekerou. Tú bitku vybojovali mŕtvi. Temnú silu mordorského pána rozvrátili tiene mŕtvych. Porazili sme ho vlastnými zbraňami. Na ostatok Aragorn vojsko mŕtvych prepustil. Splnili prísahu Isildurovmu dedičovi a konečne mohli spočinúť vo večnosti. Čaká nás posledný boj tejto vojny, priatelia. Ale či vedie k smrti, či k nádeji, to uvidíme. Zvolal som toto stretnutie, chrabrí rytieri, pretože správca Denethor pred smrťou predpovedal. Na deň môžeš na prenorských poliach triumfovať, ale proti moci, ktorá povstala, nie je víťazstva. Spolieham sa na prsteň rovnako ako Sauron. Ak ho získa Nazadón, bude jeho víťazstvo okamžité a bude trvať, kým sa neskončí tento svet. Ale ak bude prsteň zničený, padne Sauron tak hlboko, že už viac nevstane. On však vie, že sa jeho stratený miláčik už našiel. Sám ho dosiaľ nevlastní, aspoň dúfam. Preto ním zmietajú pochybnosti. Tuší, že prsteň máme my a zároveň cíti, že sú medzi nami aj takí, čo by ho mohli použiť. Hovorím dobre, že si sa mu ukázal vo vidiacom kameni, Aragorn. Chcel som, aby sa Sauronovo oko odpútalo od Mordoru, kde by už mohol byť Frodo. Keby som tušil, že tak rýchlo zaútočí, možno sa mu v Palantíre neukážem. Ledva som vám stihol prísť na pomoc. Ak si myslíš, že máme prsteň, prečo nezaútočil skôr? Nevie to naisto, Eomer. A nám by trvalo dlho, kým by sme sa naučili prsteň používať. Čaká, že práve potom dychtíme a že nastanú medzi nami spory o právo používať ho. Jeho Nazgúlovia videli, že tma sa trhá. Pozoruje nečakaný vietor od mora. Zazrel Isildurov meč. Jeho pochybnosti rastú. Oko sa uprelo na nás, je slepé voči ostatnému. V tom je naša nádej. Musíme upútať Sauronovu pozornosť, aby Frodo mohol vykonať svoje poslanie. Vylákame čiernu armádu, aby vyprázdnila krajinu. Musíme okamžite vypochodovať proti Mordoru. Nedajme sa vlákať do pasce, Gandalf. Zahynieme! Nerobím si priveľké nádeje, Eomer. Možno zahynieme ďaleko od krajín živých, ale lepšie je padnúť, ako čakať tu a vedieť, že nový vek už nepríde. Gandalf má pravdu. Vyrazíme do boja. Nech sa pripravia všetci bojaschopní muži. Priatelia, toto je najväčší žart v dejinách Gondoru. So 7 000 mužmi, čo je menej než predvoj armády z čias našej najväčšej moci, ideme vyzvať Mordor. Nebude sa temný pán usmievať nad našou trúfalosťou?
Nebude, Aragorn. Sú medzi nami mená, ktoré majú cenu tisícky obrnených rytierov. Nebude sa usmievať. Posledný ťah na šachovnici, Gandalf. Pre jednu stranu bude znamenať koniec hry. Biela väža proti čiernej veži. Minas Tirith proti Minas Morgul. Žiaľ, v tomto krvavom šachu padne veľa pešiakov. Na oboch stranách. Vojaci západu, toto je Isildurov meč, ktorý pred mnohými vekmi zbavil Saurona jeho moci. Meč, ktorý bol opäť skutý, aby porazil temného pána. Nevráti sa do pošvy skôr, kým nevybojujeme poslednú bitku. Pochodujeme už celý deň, ale nepriateľ sa zatiaľ neukázal, Aragorn. Cítim, Gandalf, ako ostražitosť krajiny rastie. Ako by každé steblo načúvalo. Určite vysoko v oblakoch lietajú Nazgúlovia a posielajú správy do Mordoru. Tmá sa rozptýlila. Nech trubači ohlásia náš príchod. Prikázal som zhodiť sochy odporných skirtov. A moji vojaci čoskoro opäť vyzdvihnú starodávnu sochu posledného gondorského kráľa. Tam, kde mal korunu, rastú teraz zlaté kvety. Nechám na križovatke silný oddiel, keby nepriateľ vyslal vojsko cez Morgulský priesmyk. Ak Frodo naozaj šiel tadiaľto, potom musíme udrieť rovno na hlavnú bránu. Možno sa podarí odviesť pozornosť temného pána od priesmyku Ciri Dungol. Necháme tu lukostrelcov, ktorí sa dobre vyznajú v lesoch Itilienu. Toto údolie obývali skirti, ktorí zahynuli na pelenorských poliach. Hlavné sily Mordoru sa však ešte stále skrývajú za železnou bránou. To je teda náš ďalší cieľ. Mordorská brána Moravu. Tento odvážny pochod si zaslúži kronikár. Preto je tu verný Bilbo a s ním neskreslená pravda o hrdinstvách mužov západu. Po 3 dňoch, čo gondorské vojsko vyrazilo z Minas Tirith, Aragornovi bojovníci už pochodujú priamo k čiernej bráne. Malé skupinky vyzvedačov neustále prečesávajú krovinaté úbočia, hoci zatiaľ sa im nikto nepostavil na odpor. Áno, Pipin. Nepriateľ mlčí. Nehnevajte sa, pane, ale zdá sa mi, že našich vojakov opúšťa odvaha. Strach požiera srdcia slabších. Toto je prekliaté miesto. Je presiaknuté temnou silou pána Mordoru. Napadli nás zo zálohy. Už sa to začína. Ešte nie, Pipin. Toto je len malá šarvátka. Mordor sa s nami zahráva. Rohanská jazda ich obklúčila. Sú v pasci. To bol iba falošný útok. Nepriateľ chce, aby sme podcenili jeho silu. Utekajú! Niektorí sa vzdali. Gandalf! Hovorím, priľahké víťazstvo. A hlási sa vám kronikár Bilbo. Prijal by som vám vidieť, vážení poslucháči, aj keď to môžete len počuť, tie oduševnené tváre našich chlapcov. Vytiahli svoje zvonivé meče a ukázali nepriateľom, že dobrá príprava v kasárniach je matkou úspechu na bojovom poli. Stačí, Bilbo. Toto tu je vojna a nie hobitské preteky v jedení sliviek. Chcem vám dodať bojového ducha, Gandalf. Dobre, ale s mierou. Veď hobit musí preháňať. To je spôsob nášho života. S mierou? A čo mám byť, obyčajný suchopárny kronikár?
Nad gondorským vojskom začínajú pravidelne prelietavať Nazgúlovia a sledujú každý jeho krok. Na 6. deň pochodu z Minas Tirith dôjde armáda na hranicu zeme živých a vstúpi do spustnutého priesmiku Cirith Gorgon. Hlboký des preniká čoraz hlbšie do srdc vojakov. Hrôza ich zbavuje zdravého rozumu, Aragorn. Niektorí celkom stratili odvahu. Teda ani mne nie je všetko jedno, ale zbraň by som nezahodil nikdy. Nehnevám sa na nich. Sú to mladíci z Rohanu alebo sedliaci z Losarnachu, pre ktorých bol od detstva Mordor miestom najväčšej hrôzy. Nechápu, prečo musia pochodovať práve sem. Teraz musíš povzbudiť ich srdcia, Aragorn. Vojaci, dávam slobodu tým, ktorým strach zabraňuje bojovať proti Mordoru. Zachovajte si však zvyšok cti a neutekajte. Postupujte na juhozápad a dobite späť ostrov na rieke. Oslobodte ho od nepriateľa a bránte v mene Rohanu a Gondoru. Tým vykúpite svoj odchod. Urobil si veľkorysé rozhodnutie, Aragorn. Hodné budúceho kráľa. Mnohí z tých, ktorí váhajú, sa zahambili a zostali. A ďalším som poskytol nádej. Môžu vykonať mužný čin, ktorý im prinavráti česť. Zvyšok armády sa pohol dopredu. Napokon na 7. deň pochodu prišli kapitáni západu k Čiernej bráne s menej než 6 000 mužmi. Neveril by som, čo zlo dokáže narobiť s krajinou, Gandalf. Áno, Pippin. Zem je spálená a prevrtaná mordorskými červami. Ešte stovky rokov na nej nič nevyrastie. Pred nami už vidno prvé opevnenia. To je Cirith Gorgon. Po stranách sú zubové veže a uprostred je čierna mordorská brána. Na hradbách nevidím nejaký pohyb. Buď si istý, že nás pozorne sledujú. Sme na konci tejto zúfalej cesty. Železnú bránu nevyvalíme, ani keby sme mali so sebou všetky bojové stroje, ktoré kedy Gondor používa. Pozrite na tie diery vo vrchoch. Určite sa v nich skrývajú tisíce skirtov. Nazgúlovia sa vznášajú vysoko, ako sup. Čakajú iba na znamenie. Dočkajú sa. Výjdeme s posolstvom k bráne. Každý z národov bude mať jedného zástupcu. Prosím, aby predstúpili Aragorn ako posol Gondoru, Elrondovi synovia za elfskú roklinku, Eomer za jazdcov z Rohanu, ďalej Legolas za lesných elfov, Gimli za trpaslíkov a zástupcom hobitov bude Peregrin Bral, zvaný Pippin. A ako prvý herold za radu múdrych pôjde so všetkými poctami Gandalf. Vyzývame vás, nech vyjde pán Čiernej krajiny. Musí sa podrobiť spravodlivému trestu za to, že viedol krvavú vojnu proti Gondoru a iným národom Stredozeme. Bude pikať za svoje činy a potom na veky odíde. Taká je vôľa gondorského kráľa a spriateľených národov. Brána sa otvára. Vychádza jazdec na čiernom koni. To je strašné zviera. Z nozdier mu šľahajú plamene. To nie je prsteňový prízrak. Je to živý človek. Sauronov pobočník z veže Barad-dûr. Je v tejto bande otrhancov, kto si oprávnený so mnou vyjednávať? Hovoríš s Aragornom, kráľom Gondoru. S kráľom? Kráľa nerobí elfské skielko zavesené na krku. Ani takáto zberba v sprievode. Nech si nedovoľuje, lebo sa neudržím. Nechaj meč na pokoji, Pippin. Aragorn si poradí. Aký má Aragorn odrazu strašný pohľad. Ani sa nehýbe, ani sa nedotýka meča a ten bezočivý posol sa krúti ako červík.
Ustupuje. Nikto ma nesmie napadnúť, som vyslanec. Neublížime ti dovtedy, kým neodovzdáš toto posolstvo. Ale ak sa tvoj pán nevzdá, si v nebezpečí. Ty a všetci jeho služobníci. Nič nového, Gandalf. Všetci vieme, ty sivá brada, že každým činom podnecuje zbur. Teraz si však zašiel príblízko. Pozri sa, čo si ti ukážem. To nie je možné. Sauronov pobočník drží v rukách samov plášť a meč. A Frodovu košeľu z Mitrilu. Všetko je strátené. Sauron ich dostal. Čo ste im urobili? Meč, Pipin. Tak ty máš ešte jedného polovičníka. Posielať hobitov na výzvedy do Mordoru to bolo veľké bláznostvo, Gandalf. Aspoň vidím, že spoznal veci svojich priateľov. Nepopieram, že tie veci poznáme. Ale ako sa ocitli v tvojich nečistých pazúroch? Trpasličie brnenie, elfský plášť, meč porazeného západu. To sú dôkazy zrady. Možno by ste toho, kto ich nosil, chceli ešte vidieť živého. Jeho poslanie zlyhal, vy blázni, ak nepríjmete podmienky môjho pána. Váš priateľ bude znášať pomalé muky počas nekonečných rokov vo veľkej veži. Aké sú tie podmienky? Gondorská banda sa stiahne z Anduínu a zaviaže sa, že nikdy nepozdvihne zbranie proti Sauronovi. Všetky krajiny na východ od Anduíny budú patriť môjmu pánovi. Krajiny na západ od rieky budú Mordoru odvádzať daň a ich muži nesmú vlastniť nejaké zbranie. Pomôžete vybudovať železný pás, ktorý ste zničili, a v ňom bude bývať pobočník hodný dôvery, nie Saruman, ktorý nás sklamal. A nechcete priveľa za jediného väzna? A akú máme záruku, že tvoj pán, ten majster z rady, dodrží sľub? Žobreš o záruky. Sauron ich nedáva. Buď to ber, alebo nechaj tak. Beriem, ale iba mečík, plášť a brnenie. Vezmem si ich ako pamiatku na nášho priateľa. Vaše podmienky odmietame. Moc myslím, pretože sa blíži tvoja smrť. Neubližujte mi! Vaša smrť sa blíži, hlupáci! Gandalf, toto oľutuješ a vy všetci s ním! Pobočník sa zbabelo obrátil na útek a vtedy sa obrovské železné krídla čiernej brány roztvorili do široka. O niekoľko okamihov sa planina hemžila s kyrtami, skalnými obrami a ďalšími otrokmi Mordoru, ktorí sa rozliali okolo vojsk západu ako žeravá láva. Rozhodujúci boj o Stredozem sa začal, ale vyrozprávam vám ho na budúce. V hodine najvyššej núdze sa s vami lúči kronikár týchto chvíľ, váš verný Bilbo. Prsteň vládne, jeden všetkým káže, jeden všetkých privedie, do temnoty zviaže. V zemi zvanej Mordor, kde šero za šerom sa smú.